Ah, shit. Pardon, nie chcę nadawać. Zdravím ľudia, vy ste to nepočuli, ale ja som práve počul domorodcov. Takže musíme si dať sakra dobrý pozor. Vítajte v 4. epizóde tohto našeho malého prežívajúceho dobrodružstva Survival. Tam sú hliadky. Hehehe, popisy vydávajte pár občaných kanálov, poďme na to. Sme vo voz približne, aký to bol deň, 8 alebo aký? Tam ste videli našu hlavnú základňu minule, tam pri tej veľočke je osada. Alebo aspoň nejaký tábor, dobre. Viete čo? Poďme týmto smerom. Ono, viem, že sa tu dá plížiť. A je to možno krása, že sa dá plížiť. A, hubičky. Čo je to sa... Jaj. Tak ja niekedy neviem, čo to Ečko znamená. Hra ma takto oklame. Aj vtáčik. Dúfam, že ma nezradíš. Ešte stále... Ja som teda medzi epizódami nič nerobil. Myslím, že som aj naposledy povedal, že budem rovno natáčať. Len chcel som zachytiť to domorodie, vyprávanie a všetko. A cieľom je, že chcem viac, aby to bolo proaktívne, nie aby sme budovali tú základňu. To budem robiť na budúce. A sakra... Nevedel som ani jedného jelenia. Odkedy som zistil, že ten mech môžem si vyrobiť na vodu. A počkať. Zdá sa, že sme na konci ostrova. Horšie je, že potrebujeme nejaký stály pitný zdroj. To asi keď budem fakt medzi kamerou. Väčšinou to asi budem robiť tak, že natočím dve epizódy, potom budem ja hrať poza kameru a zase dve epizódy natočím. Ja uvidíte takéto moje snaženie. To bude väčšinou, že pár dní budem hrať. OK, kameň. Dobre, tu je okraj. Tu je koniec ostrova, dobre. Teda no. Najlepšie by bolo skočiť. Ne! Ospravedlňujem sa. Ale choďte do keľu. Konečne vás nájdem. Do keľu. Môže byť niekto taký blbý ako ja? No jasné, že môže byť niekto taký blbý ako ja. Poď sem. Ja ťa nechcem zabiť. To si robíte už srandu. Počka, to nestačil jeden. Ale no tak, toto bude snaženie Charlieho uloviť. O, tyjo, tu ich je veľa. No tak, veď tohto jednoho som už trafil. Ja neznášam ten lov. Trafil som ho? Daj si bahno na seba, to je ono. Poď ku mne. Vezmi aj to meso. Trofej neberieme. Oh yes. No neteší ma to úprimne, akože... Oh yes. Sakra. Trafil som, ale nie do hlavy, no. Arthur Morgan v Red Dead Redemption mal predsa len takú výhodu v strelných zbraniach. A skôr, že to bol... No tak. Ale no tak. Stále ťa vidím. Dobré.
A do keľu. My sme pri nejakej ďalšej osade. Kam zmizol? A ja vlastne ono prší, že? Tak logicky to... Ne! Ne! Oh yeah. Poď sem. Poď sem. Počkať. Kde to je? Kde je tá koža? Hrá neštví ma. Šípi do kuše. Naozaj? O, jelenia. Ono je to realita. Mech na vodu. Vak na vodu. Tio, ešte sa dá aj s niečím skombinovať asi. To je paráda. Som na seba hrdý. OK, počkaj, toto je iná osada, že? Hej, je to iná osada. Dobre. Otvoríme kufre. A v prvom rade urobíme si tu... Urobíme si sem tú značku. No neviem akú farbu, lebo toto nie je pre... Dobre, osady budú fialové. Výborne. Lebo zdá sa, že to asi neničia, lebo očividne... Možno je to iba také zľahčenie, že na normál. Ja neviem. Neviem, na čo je izolepka. No to bude... Tenisová loptička. No tak, chlape. No ja budem musieť hlavne loviť tie jaštere. Pri tom jazierku, aby som... Chlapci. Čo by tady? Okej. Tak. Musím ísť na tú vodu. Lebo viete, tu je to tak, že tú pálenku si treba... šetriť. Že by sme našli nejakého... No ty... Chlape, vidím, že my sme asi dopadli relatívne dobre oproti týmto. Čo to? Ó, našli sme... My našli sme jedného pasažiera, super. Dobre, daj si to bahno. Čo tu je? Limonády. Aby ste chápali, no toto je proste produkt, ktorý nemôžete len tak vyrobiť, že? Takže sú to také isté zásoby. To je ako zásoby... Zásoby v plechovke, tak to je super. Tak to treba zozbierať a zhromaždiť, aby ste mali železnú zásobu. Nemusíš húčať. Nemusíš húčať, prosím ťa. Ja som sa aj dopočul. Videl som to medzi achievementami teda. Neuniesem viac liekov? No, v poriadku. Keď tak viem, kde hľadať nejaké. O, to bude asi nejaký ďalší, čo? Medzi achievementami, že sa môžete stať aj... kanibalom. To nie... O, ono mi to vľavo dole píše. Našli sme ďalšieho, to asi aby urýchlili hru, že? No to je fajn. Čo je? Sakra toto. No tenisové... my sme ich našli teda poriadne. Ukážte. Kde sú tie úlohy? Sprievodca. Poznámky. Kde boli tie úlohy? No, nájdi pasažerov. Super. Maskovanie 40%. Notebook! Wow. Obvodová deska. OK. Tak máme obvodovú desku. No, mňa najviac teší, že máme tie látky. Bude poriadne veľa. A tu...
Tio, toto je hotová zlatá baňa? Lebo tu sme... Čo to je? Svetlica! Oh yeah! OK. A? Teba som ešte neotvoril. To dávajte svetlice. No, tu budú asi nejaké jaskyne, alebo čo, že? No, dostávame sa príliš ďaleko od nejakých... V prvom rade zdrojov vody, lebo vidím, že mi voda klesá. A to už mám sakra ten pohondiatý mech, čo sme tu ulovili. Tých dvoch jeleňov, alebo čo? Takže... Som na seba hrdý, akože... V rámci tejto a posled... A shit. Pardon, nechcem nadávať. Asi dorazili chlapíci. Asi si uvedomili, že niekto nie je u seba doma, čo? OK, chlapci, všetko je v pohode. Ja tu rozhodne nerobím žiadny problém. Daj to na seba. Dobre, nebudeme ničiť žiadne totémy. To je taká moja nová kratochvíľa, že keď vidím čokoľvek z nejakých týchto totémov, tak to poriadne zničím. Kanister? Akože na benzín, alebo... Na benzín, alebo čo? OK. Mám na sebe bahno, nevidia ma. Ja som neviditeľný. Ja som nepremožiteľný. Hra, nesekaj teraz, prosím ťa. Daj to na seba. Ja som jeden z vás! O, dobre. To čo je za mega osadu? Sakra. Kebyže po ňom šmahnem z vrchu, tak to máme. OK, chlapci. OK, verím, že teraz v môj prospech hrá je tá normálna obťažnosť. Takže ľudia, proste prekľúčkujeme to polom s... Ušiak, neštvím. Čo zase? Ó, nové oblečenie. Jasné, beriem. Zdravím. Ne. OK. Treba sa dostať domov. Toto sme príliš v nepriateľskom teritóriu. OK, vyzerá to, že po vás tak aktívne neútočia. Ja som bol asi prehnane agresívny. No, to je také bežné u mňa. Vrah. Ja som sa namazal na červeno. Čo to je? Veľká postavička dáva menšej zbraň. Aspoň vyzerá to ako strelná zbraň. OK. Čo znamená to nafarbenie na červeno? To je nejaké... Žiadne maskovanie. Máme zbroj 20, to je tá koža. Ako ten šúter tam padá. OK. Chlapci. Počkať, oni to berú ako, že som jeden z nich teraz, kým sa neumiem. Dobre, ale to znamená, že ja to nebudem pokúšať. Ja to radšej nebudem... Čo to je? Červená kytka, OK. OK, žiadny ďalší jeleňov... Do keľu! To mi musíš povedať, že sú tu! Sakra! Kde sú? Ja fakt na ten lov nemám nos v tejto hre. OK, koniec ostrova.
Míňa sa nám zásoby jedla. Respektíve máme meso a ja sa musím naučiť ešte opekať to meso. OK, kde sú tie jaštere? Nie, ušak, teba nechcem. Dobre. Myslím si, že naplnili sme taký cieľ epizódy. Pozreli sme sa zase do ďalšieho kúta ostrova. Teraz sa dostaneme proste domov. No, kde to bude? Ale nehovor, ty si hladný. Ale fakt. Ja som si myslel, že iba vtipkuješ. Sakra. Dobre, máme veľa klackov. Akože obdivuhodné, že koľko sa nám zmestí do toho inventára, všetko. Ale zistím, že táto hra prestáva byť taká strašidelná, no akože... Možno je toto obťažnosťou, ja sa nebudem tváriť, že teraz som nejaký frajer, božský gamer, akože... Ako, určite tomu pomáha fakt, že mám za sebou dosť dier prejdených, takže... Už sa tak nevystraším. Ale myslel som, že to má byť trošku viac hororovejšie. Nebudem to vzývať. No počkaj, akože počul som niečo o nejakých jaskyniach tu, takže... To si ešte užijeme, dobre. Poďme teda pomaly naspäť, máme 15... O! A, 16 minút. OK, a tu vidím ešte nejakú chatrč. Počkajte, ale toto sú chatrče tých domorodcov, alebo... Že by sa tu snažili prežiť... Tio, to sú zásoby. Dobre. Môžeme si dať jednu tyčinku. Aby nebol hladný. Ja pri tej našej hlavnej zákone máme celkom... Veľmi veľa... Pro vás. Jasné. Ber provazy, to je nedostatkové. Oh, ja aj nejaké oblečenie musíme vedieť, čo? Myslím si, že toto si dáme. Sakra! Ja chcem všetko! OK. Dobre, pomalá cesta k tomu našemu stanu tam, k tomu zelenému. Takýto ostrovček, no. Možno to naplánujem na ďalšiu epizódu, že sa pôjdeme pozrieť na šíre more. Uvidíme. Hehehej. Ideme sa plaviť po šírych moriach, ako to len pôjde. OK. Klacky máme, šutre máme. Ja tých jašterov pôjdem loviť. Ja doslova vyrazím na lov. No, páči sa mi hento s tou zbrojou, že to je geniálny nápad do prírody. Proste dať si nejakú takúto kožu na seba. Ale zdá sa, že po mne teraz neutočia, že? Co to? Čo je toto? Akože môžem odpáliť, alebo... To môžem odpáliť? To vyzerá, ako by som to mohol odpáliť, že? OK, musíme trošku šlapnúť na plyn. A dostať sa z nepriateľského teritória. Aj keď... Nevyzerá to, že sme teraz v nejakom priamom ohrození. Aj keď tam tie molotovy v minulej epizóde neboli príjemné. OK. A ja som celkom rád, že sme našli nejakých tých pasažierov. Akože aspoň sa niekam hýbeme, teraz je problém, kde je ten Timmy, že? O! Výborne. Bylinky. Také, čo sa dajú jesť. To je vždy super nájsť. To som sa naučil. Že to treba pozbierať ako taká posledná zásoba. Lebo tie tyčinky by sme nemali vôbec viedať, ľudia. To je proste ako jedlo v konzerve. To je ten typ žrádla, ktorý si treba šetriť na najhoršie časy. A príklad, keď pôjdeme niekam na... Ja som sa zlakol, že to je nejaký nepriateľ. Sme mimo nebezpečenstva, super. Paráda. Ono by to možno chcelo... No, sušiak. Tak. A mne to asi... Dobre. Výborne.
Kde bolo to jazero? Až tam. No akože ja sa teoreticky tam daj tak, či tak chcem vrátiť, pretože... Vieš čo, daj si jednu limonádu. Aby si nepovedal. Obvodová deska. Poďme trošku skúšať. Kameň. Počkať. Tu vidíte také ozubené koleso. Tak, takhle to vie. Keď dám toto, tak to mi... No jasné. Mi nebudete veriť, ja som si to nikdy nevšimol. Šípy. Nepotrebujeme. Čo tu bolo ešte? Snežnice. Pôjdeme niekam do snehu, alebo čo? Prak. To vyzerá na kus látky a izolepu. Huhuj! Mám gumipušku. Jasné, a to je na malé kamene, ktoré vieme zbierať. Okej! Hoj! Vy ani neviete, čo toto pre mňa je? Ja som objavil... nový svet? Čo je toto? Jasné, keď tomu dáme látku, tak to môžeme zapáliť. Paráda! No pre tú srandu. Výbušnina. No vidíte, výbušnina. Listy, s čím ide? Maskovacia zbroj. A potrebujete jednu tú jašteriu. Kožu. A 15 listov. Tých mám 560, to som poriadne nazbieral. Okej. Svetlica. Čo ide urobiť so svetlicou? Haló, hra, čo ide urobiť so svetlicou? Viete čo, netrápi ma. Zuby. Poškodenie zbrane. Okej. Kanister. Motorová píla. Prevarenie vody. Okej. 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 Najed sa tohto. Vody máme dosť, aj keď chcem na ten mech sa spoliehať viac. Strašne sa mi páči, ako môžete mať tejto obrazovke mať všetko. Kde má ten prak? Ah, tady je ten prak, dobre. Kazeta, kazeta. Ja medzi epizódami preskúmam aj tam tú osadu. Tam je tá druhá pri tej fialovej vlajke. Možno robím menšiu paseku medzi nimi, ak na mňa zautočia. Alebo sa možno necháme tam, že začneme... Ja medzi epizódami ľudia teraz rozhodne chcem urobiť nejaké stanovištia, ako takéto. Že by som sem robil, viete, držiak na vodu, potom ďalší držiak na vodu urobil pri tom ďalšom zelenom. Ja sa tu tie modré budem označovať ako tie jazierka. Možno to tu trošku prestopujem a budem sa snažiť čo najmenej to odhaliť. No jasné, snežnice, pozrite, tam hore je sneh. Tam hore je sneh. Tam hore je sneh. Haha! Po snehu, no dobre. Asi viem, kde bude Timmy. Každopádne ja to tu uložím. Kde to preuložím? Toto. Tieto dva sevy si nechávam pre istotu, ak by sa niečo stalo. A je to ešte taký diskorší fázek ešte pred základňou. Viete, pre istotu. Možno ten prvý už môžem premazať a ten druhý si nechať. Každopádne ďakujem za... Pozrite tieto epizódy. Trošku si zapálime. A dúfam, že sa vám páčilo. Trošku chcem, aby to bolo... Jej, takto. Takto sem hodím mesičko. Jasné. Len chcelo by toto väčšie ohnisko. Takže uvidíme, kde na budúce začneme. Chcel by som... Asi začneme možno naspäť tábora, alebo niekde tam. Uvidíme, ešte sa rozhodnem. Každopádne ešte raz ďakujem. Popisujem, dávajte Battlefusion kanál na pozretie. Prajem príjemný deň, príjemné hranie, gamery. Želám dobrú noc, ak to náhodou pozeráte večer. Hej.